Toto je moje dielo, ktoré je vyrobené z Merkuru. Ja som vám teraz rád ukázal, ako to dielo práce vlastne stačí toto iba zapojiť do zásuvky. Tak. Vlastne ono to už beží, hej. Tak a teraz sa pozrieme na to, ako to bude fungovať. Takže vlastne ono mi to beží už teraz na trafáčiku. Vlastne nastavené na presnú rýchlosť a stačí iba stlačiť tento húbček. Nastavíme si rýchlo na trafáčiku. Mám moc veľkú rýchlo, tak si trošku ubereme z nej. A zvonček nám už pekne zvoní. Sme si nastaviť správnu rýchlosť, aby magnet vedel vlastne ako má zazvoniť ten zvonček, pretože nie je to úplne ľahké nastavenie tej rýchlosti. Tak pridáme. To už pritiahneme. Pekne nám zvoní. Tak. Mám vlastne pekne zvoní. Nie je to nadlho, pretože je to trošku ťažšie, ako by sa to malo dať. Vlastne je tu potom ešte žiarovočka, ktorá svieti tiež pomocou stlačení tohto pupčeka. Ja som prepálil, takže. Toto sa vlastne nastavuje rýchlosť. Ako by sme vlastne chceli pustiť ten trafáčik. Dobre. Skúsme, ako nám bude teda zvoniť. To bude. Ono to vlastne je ľahké, pretože musíme nastaviť správnu rýchlosť, aby sa táto palička, ktorá je tuto v strede, čo vlastne, aby tá palička, ktorá je v strede, nepriťahovala tá cievka moc, aby sa vlastne neprichytila pri tej cievke, aby tam nedržala. Čiže musíme nastaviť takú strednú rýchlosť, aby to kmitalo medzi tým a tým a vlastne to začne zvoniť. No to kmitá napríklad takto. Ono to vlastne tak kmitá a vytvorí, zvoní to. Zvoní to ešte? Tak, žiarovka. Tak ide pekne. Dobre, ďakujem za pozornosť.